www.eter.sk. Volám sa Klapalová, som vlastne z dvoch škôl, a som za Biskupskú polytechnickú z Jihlavy. Tak hovorím slovensky, pretože ja som sa na Slovensku narodila, som tu žila, ale mám rodičov Moravákov, takže som tak akože dvoj a prezentáciu mám v angličtine. Takže ako to mám prezentovať. Však môžete kľudne v angličtine, keď vám to viac vyhovuje. Ja to skúsim nejak v slovenčine, budem trénovať aspoň. Ja som tak dlho nehovorila, tak trošku nehovorím. A to musím nájsť. Ja mám takú klasickú, štandardnú formálnu, štandardizovanú formálnu prezentáciu v najnudnejších spôsobov, ako to môže byť. Venuje sa tématu organizačnej komunikácie, alebo to, čo sa vlastne workforce communication, takže skutočne vlastne tú internej komunikácii. A kombinovala som vlastne rôzne médiá, ktoré sa v rámci tejto vnútorno-organizačnej komunikácie používajú, alebo skôr nástroje komunikácie, alebo spôsoby prístupy komunikácie, tam to je také akože myšmaš dohromady. A štýl managementu, alebo to, čo sa tiež nazýva trošku zúženie, nie je to úplne správne, leadership štýly vodcovstva. Neviem, ako sa povie slovenčine, ale nás to volá to som dneska pozerala, že tu máte nejaký priečinok, to ja neviem, už som bolo preč. No a keď som hovorila, že ten príspevok je taký ako štandardný, klasický, taký akože až nudný, je to kvôli tomu, že vlastne prezentujem výsledky takého širšieho prieskumu, ktorý sa týka vlastne managementu. Takže nielen managementu štýlov manažerských alebo vodcovstva a rôznych komunikačných nástrojov, ale vlastne managementu ako takého. To je tak ako myšmaš, mačička, cípek, ale z toho prieskumu som vlastne vytiaľala len tieto dve veci, takže vlastne kombinácia tohoto. A v tom príspevku vlastne bude ukázané, aká je asi pozícia jednotlivých v nástrojov komunikácie alebo prístupov komunikácie a i sociálnych médií medzi tými ostatnými a aké vlastne sa najčastejšie používajú v štýli riadenia v podnikoch a organizáciách a vlastne vzťah dohromady. Asociácia statistická. Ja som bola veľmi zlá na štatistiku a sa učím stále. Prečo vlastne o tom rozprávam? Nás to napadlo len tak ako tak letom svetom, keď sme zostavili dotazník na management, v tom najširšom slova zmysle, že by sme tam mohli zaradiť i tieto dve oblasti. Nejak sme nad tým, nie je to veľmi profesionálne, ale nejak sme nad tým neuvažovali prečo, ako. Takže vlastne tá príprava pred dotazníkom bola naprosto neprofesionálna. Ja som zakyslala, tak to hovoríme. Tak neprofesionálna. Takže teoretická rešeršia sa robila až po ex post. Nič menej to, čo ma zaujalo, bola som prekvapená, tak z tej rešerši vlastne vyšlo to, že v prieskumy, i keď vlastne sociálne médiá už nie sú nejaké úplne to najnovšie, čo máme okolo seba, už žijú nejakom životnom cykle, už sú za začiatkom, tak aj tak sa nejak veľmi v tomu teórii managementu sa tomu nevenuje veľmi veľká pozornosť. A už vôbec sa to nespojuje práve so štýlmi riadenia. Čo by sa malo, pretože samozrejme to, ako sa manažer dokáže baviť, ako dokáže komunikovať v tom najširšom slova zmysle so svojimi podriadenými, ide o vnútornú komunikáciu, tak samozrejme veľmi ovlivňuje, patrí do štýlu riadenia a veľmi ovlivňuje potom treba i výkony. No a o tomto je podivu veľmi málo napísané. Ja tam musím priznať, že samozrejme som čerpala z toho, čomu sa na vysokej škole v Čechách dostaneme. Sú články, ktoré existujú, ja sa k tým bohužiaľ nedostanem, pretože keď aj som na Masarykovej univerzite, ktorá na to trošku lepšie ako Vysoká škola polytechnická, tak to poznáme. Čas vás to pozná, čas vás to nepozná. Nič menej aj tých, čo sa k tomu nedostane, je veľmi málo. To ma teda zaujalo. No a vlastne ten príspevok sa snaží trošku takým bodíkom do toho nejak zakomponovať nejaké prispenie poznatkov. No a toto je vlastne koniec tej teoretické rešeršie, ktorá samozrejme sa venuje významu a vlastne čo to vôbec je vnútorná komunikácia, o tom asi nemusím hovoriť, mám to len prepísané, aká je pozícia médií, aké vlastne sú médiá. No a vlastne o čo tam šlo a prečo takýto vzťah sme
sa ex post rozhodli preskúmať, tak je vlastne záleží na myšlenke, že vlastne jednotlivé nástroje komunikácie samozrejme majú rôzne možnosti, rôzne danosti, rôzne charakteristiky a jedna z tých je taká miera otvorenosti. Ona sa teda neskúma, až tak nejak veľmi, neexistuje tomu žiadna metodika, ako by sa skúmala cez aké prvky, ja som to o tom neviem, práve tá miera otvorenosti komunikácie, že tak akože nový prvok možno, no, si to myslíme, dúfame. No a z tých rôznych štýlov manažerských štýlov alebo štýlov vodcovstva, samozrejme nedá sa úplne všetko, tak som vydala niektoré. Tam k tomu... Možno to vždycky bolo na začiatku, že vás poprosím, že 10 minút sme sa dohodli, že bude zhruba na jeden príspevok, takže ešte máte 5 minút, aby ste vedeli. Ja som taký veľmi úvod. No a toto je teda stručná metodológia a bolo do prieskumu tých 371 podnikové organizácií. Potom sa ukazuje, že inak komunikujú podnikové organizácie, ale nemá to teda vo výsledkoch. Myslím, že k tomu tam nejak zvlášť nemusím. Boli tam teda tie dve otázky, ktoré skúmali tie dva fenomény, tak boli skúmané na škále, v 7-bodovej škále. A výsledky sú tieto, to asi, neviem, či to vidíte, ale nejak mi to včera nešlo, to nacpať a zväčšiť a tak ďalej, neviem, čo to bolo, ale dobre zväčšiť. Ono sa ukazuje, tá prvá tabulka ukazuje práve tie jednotlivé štýle riadenia, ktoré sa podnikateľce používajú. Prevládajú, alebo proste cítia respondenti, že takto to u nich je viac menej. No a také trošku možno smutné, ťažko povedať, či smutné, veselé, pretože ten štýl, ktorý sa najviac využíva, je celkom, no otázka je prečo, je to skoro uprostred, je to vlastne liberálny štýl, dá sa povedať, takže českí manažeri sú liberálni, zaujímavé, nás prekvapilo. Nebudem samozrejme čítať všetko, to je zbytočné, druhý je konzultatívny a tretí tabulky je direktívny, takže vlastne to ide trošku proti sebe, takže jedna skupinka sú tí fajn, taký až moc fajn a tá druhá skupinka oproti sú teda tí, čo proste potrebujú riadiť prísne. No a čo sa týka práve tých jednotlivých nástrojov komunikácie, tak vidíme sociálne médiá, sú na tom veľmi zlé, pretože skončili na poslednom mieste na tej škále od 1 po 7, proste sa veľmi nevyužívajú. Je to vlastne miera využitia jednotlivých nástrojov. Nevyužívajú sa, keď taká najpriaznivejšia komunikácia je z očí do očí, tam mimochodom sa neukazuje nejaké rozdiel medzi veľkosťou podnikov a organizácií. Takže skutočne z očí do očí. No a čo z toho potom vyšlo dohromady, dokopy, aha, som to krásne posunula, no úžasne, až taký bol dobre. Tak keby som sa mala vedela, práve tie miery asociácie sú veľmi nízke, ako vidíte. Najväčšia je vlastne ten štýl liberálny a z očí v očí komunikácia, to je dosť logické. No a u tých sociálnych médií zostane u toho, tam sa krásne ukazuje, že vlastne sociálne médiá, nezostane od toho, ešte niečo iného, sociálne médiá sú práve spojené práve s tými takými ľudskejšími, alebo proste, ako to mám povedať, štýlom vedenia, takže nie práve s tým direktívnym ani s tým byrokratickým. Dokonca ukázali vlastne v negatívny vzťah, čo sme trošku čakali ex post, ale to, že to máme potvrdené, tak to lepšie samozrejme. Tak nejak asi to by asi stačilo. No a to je conclusion. No a som z článku vypísala také návrhy na ďalšie riešenie. Samozrejme by bolo dobre pokračovať tom ďalej, pretože naozaj sa to dá využiť, dá sa samozrejme riadiť i práve komunikácia, riadiť i využívanie tých jednotlivých nástrojov, posunúť poznatky ďalej, vytvárať rôzne modely riadenia a podobne. A samozrejme presvedčovať manažerov, že by mali používať to a to a to, pretože je to výhodné v tom a v tom a v tom, ale to sa až tak veľa nevie. Takže to sú tie návrhy na ďalší výskum. Takže stihla som to. www.ether.sk